Ešte raz do Ružomberka, mesta otca národa Andreja Hlinku. Ja som veľmi rád, že sme sa tu mohli dnes takto stretnúť, aj preto, že náš kandidát Ivan Pavlísko je naozaj dlhoročný presvedčený národniar a Hlinkovec a Michal Buchta pochádza z Černovej, tak ako z Černovej pochádzal teda Andrej Hlinka. O to viac som rád, že v takomto počte sme sa tu mohli stretnúť. Kolegovia vám už čo tu povedali o našich cieľoch, o našich hodnotách, o tom, čo chceme dosiahnuť. Naším hlavným ale dôvodom, prečo sme dnes tu, je to, aby sme vám povedali pravdu. Videli ste na tomto videu pred chvíľkou, aj keď to nebolo dobre vidno, lebo kolegovia zabudli vypnúť svetlo. Videli ste, že úplne niečo iné je pravda, úplne niečo iné ste mohli počuť v médiách. V médiách hovorili o tom, že sme chceli zdeptať alebo zničiť nejakú kultúru. Tam ste mali možnosť počuť hodnoty, ktoré dnes sú ešte nevyčísliteľné. Keď sa nahé ženy ako lacné štetky plazia po pódiu a keď sa chlapi chytajú pomedzi nohy. Normálny človek, každý by to nazval, že to je úchylnosť. Nie je divadlo, nie je kultúra. Keby vám pred 20 rokmi povedali, že kultúra bude takéto niečo, tak by ste si asi poťukali po čele. Žiaľ, tá degradácia, to ničenie všetkých tých normálnych vecí dnes dosiahla taký stupeň, že je to už neúnosné. Ja sa ešte chvíľku, keď prejdem k tým našim cieľom, ešte chvíľku sa pristavím pri tomto divadle. Milan Uhrík, riaditeľ úradu Banskobystrického samosprávneho kraja, vám niečo k tomu povedal. Ja vám poviem už iba jednu vec. Pretože naša strana, ľudová strana Naše Slovensko, poprosím vás, že by ste si vypli tie telefóny, je to také nepríjemné. Ľudová strana Naše Slovensko je postavená, svoju politiku stavia na troch princípoch a pilieroch, ktoré nikdy nezmeníme. Sociálny, národný a kresťanský. Tieto sa ale nemusia týkať vás všetkých. Nie každý je taký kresťanský veriaci, nie každý možno tak cíti tú národnú otázku, ale nás všetkých sa dotýka jedna jediná vec, ktorá je spoločná, ktorá je nad všetkými, lebo všetci musíme z niečoho žiť a nedá sa žiť dnes ani z lásky, ani zo vzduchu. A to je otázka finančná. Zoberte si, že na toto tzv. Divadlo, lebo to je podľa mňa chliev, ale nazýva sa to divadlo, poslanci Banskobystrického krajského zastupiteľstva proti môjmu nesúhlasu, lebo ich je veľa, Smer KDH, to je u nás najväčší poslanecký klub, má väčšinu v krajskom zastupiteľstve. Smer KDH prelomil moje veto, prelomil môj nesúhlas a tomuto divadlu schválili rozpočet vo výške 160 000 eur na jeden rok. 160 000 eur, viac ako 160 000 eur. 5 miliónov slovenských korún na financovanie úchylností. My v kraji vidíme, že peniaze sú, len sa musia racionálne používať a preto, keď chceme na niečo vynaložiť čo len 1 euro, trikrát si rozmyslíme, trikrát si k tomu sadneme a povieme, toto kúpime, toto zaplatíme, toto radšej nie, to dnes nie je potrebné, alebo to nie je potrebné vôbec, hej. Takýmto prístupom sme dosiahli zodpovedným prístupom, ničím iným, len zodpovedným prístupom a tým, že sa prestalo kradnúť, prestalo sa vyplácať provízie, kšefty, sme dosiahli najvyššie zníženie krajského dlhu zo všetkých 8 krajov na Slovensku. Za 2 roky sa v Banskobystrickom kraji znížil dlh voči bankám o viac ako 12 miliónov eur. Už aj vláda bola nútená priznať, že po 2 rokoch je Banskobystrický samosprávny kraj s najlepšou finančnou situáciou alebo v najlepšej finančnej kondícii. To ale nikde v médiách samozrejme ste počuť nemohli. Na druhej strane Prešovský kraj, na čele ktorého stojí smerácky župan Chutík, Prešovský kraj za 2 roky svoj dlh zvýšil o 12 miliónov eur. To ste tiež nikde nečítali, nepočuli. Predstavte si, že by to bolo opačne, že ja by som zadlžil kraj o 12 miliónov. Tak by každý deň písali o tom, že Kotleba musí odstúpiť, že je neschopný,
že tam nemá čo hľadať a že keď nechce odstúpiť sám, nech ho vláda nejakým spôsobom dá dole, možno aj cez Sisku, alebo nech ho ľudia odvolajú. Keď to robia oni a naopak my hospodárime tak, že znižujeme dlh, nikdy ani slovo. A potom ešte vláda si dovolí zvýšiť verejný dlh Slovenskej republiky, štátny dlh, za 2 roky o 2,3 miliardy. Pričom majú takú väčšinu, že mohli realizovať všetky opatrenia na naštartovanie znižovania štátneho dlhu. Nie, ešte viac nás dali do područia, do otroctva zahraničných bank. A potom sa nemôžeme čudovať, že pred 3 týždňami predstavitelia ministerstva financií priznali, že ak sa do 10 rokov neudeje na Slovensku zásadná zmena, tak nás čaká štátny bankrot. To znamená, Slovenská republika nebude schopná splácať už ani úroky z tých úverov, pretože dnes je to 1,2 miliardy ročne, za 10 rokov to môže 2,5-3 miliardy. A potom nevieme dnes si predstaviť, čo sa môže stať, keď to tak bude. Že prídu zahraničné banky a zoberú si všetko, čo budú chcieť. Všetko. Pričom dnes už toho majú vo svojich rukách naozaj dosť. No ale, aby ste si vedeli predstaviť, čo znamená ten úrok 1,2 miliardy. Riaditeľ Uhrík rozprával o tom, že je to rozpočet školstva a rozpočet zdravotníctva. Ja vám poviem príklad, ktorý sa dotkne vás všetkých. Rozpočet mesta Ružomberok je 18 miliónov eur. Slovenská republika spláca ročne 1,2 miliardy ako úrok, to znamená mesačne rovných 100 miliónov eur ako úrok. 100 miliónov je prosím pekne 5,5 ročný rozpočet mesta Ružomberok. Ak by 5,5 roka v Ružomberku nič nesvietilo, nešla by elektrika, voda, smeti by neodvádzali, mestská polícia by nefungovala, proste mesto by nefungovalo vôbec. 5,5 roka by to bola tma. Ružomberok by bol čierna bodka na mape Slovenska. Tak by sa ušetrilo len toľko peňazí, čo by stačilo na jednu mesačnú splátku úrokov z dlhu voči zahraničným bankám. Aby ste si vedeli predstaviť, ako zodpovedne bačovali všetky vlády od 93. roku podnes a oni idú kritizovať nás, ktorí sme za 2 roky dokázali situáciu v kraji úplne otočiť. Ale nemôžeme sa čudovať, keďže dnes žijeme v štáte, ktorý je nefunkčný. Dnes žijeme v štáte, ktorý je nefunkčný a vďaka tomu sa z nás stávajú otroci na pôde našich predkov. Otroci na pôde našich predkov. Ľudia sú šťastní, keď majú vôbec nejakú prácu a ak za tú prácu majú pravidelnú mzdu. Niekto minimálnu, niekto, kto má šťastie, možno trošku väčšiu. Ale vládne štatistiky hovoria o tom, že priemerná mzda je okolo 880 eur. Čistá fikcia. Čistá fikcia, ale potrebujú mať také štatistiky, tak si ich vyrábajú. Takisto ako si vyrábajú volebné prieskumy. A ľudia sú ticho a sú radi, že sú radi. Lenže ja sa pýtam, dokedy to takto ešte vytršíme? Dokedy to takto bude fungovať? Pretože dnes nám vláda dáva jasne najavo, že v našom vlastnom štáte sme občania druhej, respektíve tretej, možno až 4. kategórie. Pýtajte sa, ako to je možné, prečo by sme mali byť občania 4. kategórie, no ja vám poviem prečo. Na prvom mieste sú dnes privatizéri, zbohatlíci a politici, to znamená zlodeji z vlády. Tí si rozdeľujú našu zem a my sme ako nevoľníci, ktorí cez svoje dane ich živíme. Druhá skupina ľudí sú cigánsky asociáli. Naskôr poviem asociáli, lebo proti tým slušným nemáme nič. Proti slušným cigánom nemáme nič. Tí, ktorí normálne žijú, normálne sa správajú, starajú sa o svoje rodiny, proti tým nemáme vôbec nič. Dokonca aj v tom programe, ktorý spomínal Milan Uhrík, Krompáče a lopaty, kde sme v praxi overili, že náš program Práca namiesto dávok je funkčný a má výsledky a vláda, aby sa to nerozšírilo na ešte viac detí, ešte viac ľudí, ešte dlhšie obdobie,
tak nám zákonnou zmenou zakázala v tomto programe, alebo nám znemožnila v tomto programe pokračovať, tak v rámci tohto programu tretina z tých zamestnaných ľudí boli cigáni. A keďže ten program mal jasné pravidlá a mal režim, o 5 ráno budeš nastúpený s lopatou pri fúriku a čakáš na zadelenie práce, tak aj tí cigáni mali výborné pracovné výsledky a tá robota bola odrobená perfektne a ľudia boli spokojní, ktorí žili v tých dedinách a ktorých okolie tí ľudia upravovali. Takže ani my nehádžeme všetkých do jedného vreca, proti tým slušným nemáme nič. Takisto ako bielým, aj pre nich máme pripravené príležitosti. Ale otázka je, čo s tými druhými, čo s tými asociálnymi. A žiaľ, tí sú dnes v tomto štáte na vyššom stupienku, ako sme my. Pretože vaše deti dostanú v škole obed len vtedy, keď im to zaplatíte. Vaše deti nemá kto zadarmo odviesť do školy cez 3 dediny. Vaše deti nedostanú zadarmo peračník, ceruzky ani učebnice. Oni dostanú zadarmo, alebo za pár centov všetko. Všetko. A v skutočnosti sme to my, kto to platí. To znamená, my sme postavení nižšie. Ale nie pod nimi, pretože medzi nami a nimi je ešte niekto. Medzi nami a nimi je čoraz zväčšujúca sa skupina imigrantov, ktorých sem tlačí Európska únia a ktorých vláda prijíma ponovom na princípe dobrovoľnosti. Keby to tak nebolo, že sme až za nimi, tak sa nestane to, čo sa stalo na jeseň tohto roku. Všetci ľudia, ktorí celý život poctivo pracovali a budovali tento štát, našu vlast, či už ako Československú socialistickú republiku, či už ako Federatívnu republiku, alebo ako teraz Slovenskú republiku, tak im vláda zdvihla dôchodky o euro 90. Všetci dôchodcovia dostali za svoju celoživotnú prácu euro 90. Moja starka, 42 odpracovaných rokov, euro 90. To jej Fico mohol radšej napnúť do tváre. A všetkým dôchodcom taktiež. Ale imigranti, ktorých sem vozia vládne špeciály, tak, oni majú u nás zadarmo všetko. Ubytovanie, stravu, zdravotnú starostlivosť a ešte dostanú aj vreckové. 1500 eur štát vynaloží mesačne na jedného z nich. To znamená, tí ľudia, ktorí celý život robili, zanechali za sebou hodnoty, vybudovaný štát, tí dostali euro 90. A ešte si musia doplácať na lieky, na pomôcky zdravotné, na lekára, na recepty, na všetko. A tí, ktorí nikdy nerobili, ani robiť nebudú, ani nič dobré z nich nikdy nebude, na tých dávame 1500 mesačne. Ale naše deti, keď chcú byť, čo deti my, však aj ja mám hypotéku, aj riaditeľ má hypotéku, chceme byť, tak nech sa páči hypotéku, 3 mesiace si nezaplatíš za hypotéku, je iba bezdomovec. Bezdomovec. Oni všetko zadarmo. A vláda ich sem nosí čoraz viac. Pričom v novinách a v televízii vám povie premiér, povie vám minister vnútra, nepustíme ani jedného, ochránime Slovensko, neviem čo všetko. V skutočnosti ich sem vozia a potichučky rozširujú kapacity. Ľudia v Gabčíkove spravili referendum, kde sa jasne vyjadrili, nechceme imigrantov vo svojej obci. Vláda im tam spravila proti ich vôli imigračný tábor. Dnes je tam viac ako 500 cudzincov. Vláda zo záchytného tábora v Humennom spravila imigračný tábor, minulý týždeň doviezli ďalších 60. Chystá sa najväčší tábor v Nitre, v Kubíne sa chystá niečo. Pomaličky, ale isto to pribúda po celej mape Slovenska. Ale ľuďom treba povedať to, čo chcú počuť v televízii. Nepustíme, ochránime. Však vidíte tie billboardy. Chránime Slovensko, robíme pre ľudí. V skutočnosti si z nás robia srandu. Nič iné. Lebo však otroci budú ticho, budú ďalej robiť, hlava do zeme a vybavená vec. Toto všetko je len obrazom toho, že dnes Slovenská republika nie je skutočný suverénny a funkčný štát. Nie je suverénny a funkčný štát. Nie len, že sme občania X tej kategórie, ale my dnes nemôžeme o nejakej štátnej samostatnosti alebo sebestačnosti ani hovoriť.
Začalo to v roku 2004, keď sme vstúpili do Európskej únie. Pamätáte si, vraveli nám najprv, Slovensko sa nemôže stať členom EÚ, lebo nie je dostatočne demokratické. Potom nám vraveli, Slovensko sa nemôže stať členom EÚ, lebo nie je dostatočne ekonomicky vyspelé. Museli sme, aby sme boli ekonomicky vyspelí, museli sme tzv. Liberalizovať trh. To znamená dovoliť vstup zahraničných investorov alebo podnikateľov do strategických podnikov. A to stále nebolo všetko. Keď už sme boli dostatočne demokratickí, dostatočne ekonomicky vyspelí, pričom nám vraveli 5 krát, musíte si ešte utiahnuť opasok a niektorí ľudia to nezvládli a namiesto opasku, keďže už nemali z čoho živiť svoje rodiny, svoje deti, si utiahli mašlu a tých sociálnych samovrážd od toho obdobia iba pribúda a pribúda, tak potom prišla jasná podmienka únie, ktorá nám mala všetkým otvoriť oči. My sme oči mali otvorené, my sme do únie nechceli ísť, ale nás bolo vtedy málo a náš hlas nikto nepočul. A to bola jasná podmienka, že Slovensko, ak chce ísť do únie, musí odstaviť druhý blok jadrovej elektrárne Jaslovskej Bohunice, ktorý sme tesne predtým zrekonštruovali za viac ako 20 miliárd slovenských korún. A tá elektrárna by mohla fungovať ešte 30 rokov bez nejakých väčších investícií. A vláda to spravila, odstavila Jaslovské Bohunice, odstavila a zo Slovenska sa v priebehu roka z vývozcu elektriky sa stal energeticky závislý štát. A museli sme našu energiu začať dovážať. A dnes je situácia tak zlá, že nielenže dovážame veľkú časť energie, ale ešte aj za tú, ktorá sa vyrába u nás, platíme Talianom. Úplne sme si nechali zničiť svoju energetickú sebestačnosť. O tu sme už teda prišli. Ale to nie je všetko. My sme sa nechali pripraviť, to už aj Ivan Pavlisko a Milan Uhrík spomínali, aj o sebestačnosť potravinovú. 10 000 ľudí boli zamestnaných v poľnohospodárstve. Dnes z tých ľudí v poľnohospodárstve robí iba zlomok a ten zvyšok sa rozdielil na dve skupiny. Tí, ktorí mali šťastie a našli si nejakú náhradnú prácu, alebo tí, ktorí sú nezamestnaní. Ale na druhej strane, každý deň si v Bile, Lidli, Kauflande, Tesku, Hypernove a neviem kde všade, v týchto reťazcoch, kupujeme poľské zemiaky, talianské jablká, írske hovädzie mäso, holandské, nemecké, chemické jogurty, ktoré keď na 2 týždne postavíte na slnko, tak sa im nič nestane, lebo chemické zlúčeniny sa nekazia. A naše peniaze končia v reťazcoch a u ich zahraničných majiteľov. A my sa potom čudujeme, že nie sú na nič peniaze. A vláda nám ide hovoriť, sme závislí od vývozu a musíme byť v Únii. Viac ako 40% potravín každý deň dovážame. Každý deň dovážame, naši ľudia sú bez práce. Treba začať nad tým rozmýšľať. Nás nezachráni to, že budeme mať v každom okresnom meste automobilku. To nás nezachráni, že ľudia budú robiť pri páse, alebo korejské firmy ako v Núšti, kde sa ľudia musia kláňať a zdraviť Korejcom, ako keby oni tu boli páni tejto zeme. A pritom sme sa vzdali potravinovej sebestačnosti. Slovenské jonatánky, banánky, jablká nekúpite. Za to vyleštené z Talianska alebo z Maroka a na každom jablku nálepka, tak to áno. A naše deti už nevedia, čo je skutočné jablko. Čo je skutočné živé jablko. Ja som minule spravil na Synovcovi taký pokus. Normálne, že pokus. Jeden náš kandidát, podpredseda našej strany, má vlastnú záhradu, kde má veľkú hrušku. Dal som mu hrušku naozajstnú živú zo záhrady bez chémie a vedľa toho hrušku kúpenú v Lidli. Pre tých, čo ste starší odo mňa, tak viete ten rozdiel, že ako chutí naozajstná hruška, ako chutí tá chémia navoskovaná v Lidli. A úplne sa to potvrdilo. Zahryzol raz do tej živej hrušky, fuj, to čo je. A dal som mu Lidlovskú naleštenú hrušku, to je fajná hruška. Pritom je to všetko úplne naopak. Všetko úplne naopak. A ľudia si kupujú vo februári jahody v Tesku a myslia si, že aké to je super. Úplne sme stratili zdravý rozum. A sme jediná strana, ktorá toto hovorí nahlas a preto sme fašisti a extrémisti. Pre nič iné.
No a samozrejme preto, čo povedal Miňohrík, že sme zlodejom zastavili kšefty. Lebo nemáme s nimi žiadne kontakty ani nikdy mať nebudeme. No ale tá skutočnosť, že Slovensko nie je suverénny štát, tak to nie je všetko, že sme stratili energetickú a potravinovú sebestačnosť. Úplná likvidácia a klinec do našej truhly prišiel, viete kedy? V roku 2009. Čo sa vtedy stalo? V roku 2009 sme s veľkou slávou prijali euro. A vzdali sme sa slovenskej koruny. A pritom, pri tej príležitosti, pri ktorej mnohí tlieskali, my sme pri tej príležitosti mali kúsok odtiaľto v Kubíne. V Dolnom Kubíne sme mali stretnutie, kde som mal prejav, kde som povedal, ľudia veľmi, veľmi oľutujú to euro. Pri tej príležitosti nás všetkých neskutočne podviedli a oklamali. A hlavne nás, rovnako ako vás, všetkých, ktorí sme tu, úplne okradli. Úplne nás okradli. A viete, na čo nás okradli? Na tom, že ekonómovia, normálni ekonómovia, ktorí nerozmýšľali politicky, ale ekonomicky, povedali, že optimálny výmenný kurz by bol 15 slovenských korún za 1 euro, akceptovateľný pre národ by bol 20 slovenských korún za 1 euro. Politici sa dohodli na 30,126 slovenskej koruny za 1 euro. Na každom jednom eure nás okradli o 10 korún. Na každom jednom. Zrátajte si to počet eur krát počet ľudí. O toľko peňazí, čo nás okradli, o toľko peňazí, to si ani nevieme spočítať. Ďalší dôvod, prečo dnes na Slovensku nie sú na nič peniaze. Pretože ten lup, to bol lup, nič iné, len zlodejný lup, sa rozdelil po bratsky. Polovica zlodejom do Bratislavy, druhá polovica zlodejom do Bruselu. A ľudia boli ticho a tlieskali, že majú euro a môžu cestovať. Áno, môžete cestovať z Ružomberka do Kubína a z Ružomberka do Martina. Lebo tých, ktorí môžu chodiť 3-krát mesačne do Španielska a do, ja neviem, na Bahamy na dovolenku, tých veľa asi nie je. A tým, že sme sa vzdali slovenskej koruny, nielen, že sme sa nechali dobrovoľne okradnúť a my sme jediná strana, ktorá od svojho vzniku hovorí obnoviť slovenskú korunu, ale tým sme sa vzdali všetkých možností na ochranu domácich podnikateľov a výrobcov. O všetkom sa rozhoduje v Bruseli, o všetkom sa rozhoduje v Európskej centrálnej banke. My dnes máme Národnú banku Slovenska, na čele ktorej stojí guvernér, ktorý zarába 7 000 eur mesačne. Ale rozhodovať nemôže o ničom, čo sa týka peňazí. O všetkom rozhodujú oni, Európska centrálna banka. My keď chceme zaviesť opatrenia na ochranu domácich výrobcov, aby ich nelikvidovala dotovaná konkurencia z Poľska alebo z Číny, alebo z USA, my to dnes nemôžeme spraviť. Akože vláda to ani nechce, ale ani by to nemohla spraviť. Preto my hovoríme, okamžite bude potrebné obnoviť slovenskú korunu. A tak ako nás okradli vtedy oni, taký istý meter budeme mať teraz na nich my. A pre cudzincov bude 30,126 eur za 1 slovenskú korunu. Nech vedia, aké to je. Poviete si, Utopia Kotleba si získava hlasy, ale ja vám poviem, to nie je môj nápad. Nie som najmúdrejší na svete. To nie je môj nápad ani kolegov. My len sme odkúkali veci od tých, ktorí sú múdrejší od nás. A kde tie veci fungujú? Pozrite sa na Maďarsko, podržali si maďarský forint, ale vďaka tomu sa mohol Orbán postaviť proti sankciám Európskej únie. Poliaci si podržali zlotý, aby mohli podporovať svojich domácich producentov, rodinné farmy, tak ako uznajú za vhodné, nie tak ako im povie Brusel. Češi chceli pôvodne prijať euro, dostali rozum, zistili, ako aj Slováci a iné krajiny trpia a odkladali to prijatie eura, až to je úplne nedohľadne. Ale našim vzorom a jasným príkladom v Európe je Švajčiarsko a Veľká Británia. Ani jedna z tých krajín nikdy ani neuvažovala o tom, že by svoju národnú menu, švajčiarsky frank alebo libru, vymenili za nejaké euro. Nemám ilúzie, nie som naivný, nemyslím si, že by tým politikom, ktorí sú tam, záležalo na ľuďoch. Ale im záleží aspoň na postavení ich krajiny, ich štátu. Ale my dnes nemáme ani to, my dnes nemáme nič. Aké postavenie? Povedzte mi jeden dôvod,
Prečo by sme dnes mali byť hrdí na to, že žijeme v Slovenskej republike? Není jeden dôvod. Štát slúži cudzincom. Vláda uprednostňuje záujmy zahraničia pred vlastnými obyvateľmi. Máme tu bezdomovcov, ľudí bez šance sa nejako pozdvihnúť, ale financujeme imigrantov. Sestričky vyháňame z nemocnice. Všetkých vyháňame. Naše deti, biele rodiny nemajú deti, lebo si to nemôžu dovoliť, keď sú aspoň nejaký štandard. Ale asociálnym cigánom staviame nové a nové byty, lebo si ich vybývali. Vybývajú, oni dostanú ďalšie. Však my zaplatíme. Proste všetko postavené na hlavu. Všetko postavené na hlavu. Ale viete čo, ja vám dám ďalší dôkaz. Lebo ako župan som zvyknutý mať na všetky tvrdenia dôkazy a mať všetko spočítané. A ten dôkaz je ten, že Slovensko dnes nie je štát, ale iba fliačik. Fliačik, vyšrafovaný, vybodkovaný na mape Európy. Viete prečo? Lebo my dnes nemáme štátne hranice. Je umelo strážená hranica medzi Slovenskom a Ukrajinou, ale inak nemáme štátne hranice. Ďakujem. Keď som ako bystrický župan napísal premiérovi, poznáte ho, že ho žiadam, aby obnovil ochranu štátnych hraníc Slovenskej republiky, lebo ako predseda Bystrického kraja nechcem, aby ľudia v našom kraji boli ohrozovaní možným príchodom imigrantov z Maďarska, tak po mesiaci mi prišla odpoveď zo služobného úradu ministerstva vnútra, kde mi napísali, že vláda Slovenskej republiky nemôže obnoviť ochranu štátnych hraníc Slovenskej republiky, kým to neschváli Európska rada ako orgán Európskej únie. Ako Moskva taký. Čo Moskva? Moskva by sa mohla iba... Podľa mňa Moskva bledne závisťou proti tomu, aký je tu teraz šikan. Veď si všimnite, nemáme hranice, hlavne, že vám Fico rozpráva aj v tých svojich novinách aj na mítingoch, ako oni chránia všetko. A špeciálna jednotka Hrada, 200 policajtov navyše a 2500 v rámci republiky, ale na čo? Ale na čo sa pýtam? Keď tie hranice nie sú. A dôkazom toho, že hranice nie sú, je, viete čo? Jeden príklad. Keď pôjdete v Ružomberku na aute, ja neviem, od vojenskej nemocnice na autobusovú stanicu, nezapnete si bezpečnostný pás, zastaví vás policajná hliadka, inak tu máte väčšinou v Ružomberku požehnanie tých hliadok. Chodí často, vidím, tak to Ružomberok je lepšie obísť. Policajný Ružomberok. Zastaví vás policajt, dobrý deň, pán vodič. Viete čo, ste sa dopustili, nezapnutý bezpečnostný pás, priestupok voči vyhláške, 20 eur pokuta, pekný deň vám prajeme, v mene Slovenskej republiky. Nikoho ste neohrozili, nikomu ste neublížili, len ste si nedali pás. Keby ste havarovali, vy sa dochrámete, vy sa zabijete. Ale spáchali ste priestupok, dostanete pokutu. Keď dnes prekročíte len tak hranicu Slovenskej republiky, napríklad z Maďarska, z Poľska, z hocikade, a policajti vás chytia meter za hranicou, tak vám môžu spraviť dve veci. Môžu vás pozvať na čaj a uvariť vám párky. Nič iné vám spraviť nemôžu, pretože prekročenie štátnej hranice, ak nepašujete drogy, zbrane, ženy, ja neviem čo, prekročenie štátnej hranice nie je ani priestupok. Čo my chceme? Čo my chceme? Ja sa pýtam, kto z vás spí doma tak, že máte otvorené, odomknuté, do korán otvorené vchodové dvere do domu alebo do bytu? No nikto normálny to nerobí. Ale my to teraz robíme, keď naši predkovia, ktorí umierali v bojoch pri Viedni, pri Moháči, pri Krupine a bránili Európu a kresťanstvo pred tureckými útokmi, sa musia v hrobe obrácať, keď vidia, ako my dobrovoľne vydávame našu krajinu, najkrajšiu krajinu na svete, Slovensko, a naše ženy, ako vydávame im. A my im, chápete to, my pre naše deti nemáme, vláda našim deťom nedá, podnikateľom zoberie, zvyšujú sa dane, zavádzajú sa poplatky. Dá to cudzincom. Všetko možné, len aby čo najviac vyťažili z tých pár živnostníkov, ktorí ešte fungujú, a dáme to cudzincom. Ľuďom, ktorí pre republiku, pre nás nič nespravili. Nič. To je otázka času, kedy sa to rozpadne. A Štefánik povedal, že národ, ktorý nie je ochotný za svoju slobodu bojovať, si ju nezaslúži.
Lenže viete, my, ľudová strana Slovensko, my nechceme byť tí, ktorí budú sa len hanbiť a pozerať do zeme, keď sa naše deti v noci spýtajú oco, mama, starky, starka, čo ste spravili preto, aby ste Slovensko ubránili, uchránili. A im povie, vieš, v telke písali, že je to zlé a že musíme im otvoriť dvere a tak. My nechceme byť takí. My sme sem prišli aj preto, lebo si uvedomujeme, že naozaj je veľmi málo a absolútne to nestačí nadávať v krčme pri pive. Alebo sa rozčulovať každý večer pred televízorom, keď si z vás politici s hodinkami za 30 000 eur robia srandu. To proste nie je riešenie. Tu jediná pokojná cesta, hovorím o pokojnej ceste, sú tie voľby. To je jediná šanca tu ešte zmeniť Slovensko, otočiť, zachrániť. Nie pre nás. Nás už môže čakať iba tvrdá práca, ale pre naše deti a našich vnúkov. Lebo inak sa dožijú toho, čo je dnes v Nemecku, čo je v Anglicku, kde Pakistanci okupujú celé štvrte, celé mestá, čo je vo Francúzsku, kde v Paríži je 10% bielých ľudí. Presne tak. My si to uvedomujeme, poznáme tie pomery a nechceme ľahostajne čakať, kým to príde aj sem. No ale, viete, my nielenže nemáme hranice, ale my nemáme ani armádu, ktorá by sa mohla na ochranu tých hraníc postaviť. Za socializmu bola Československá ľudová armáda jedna z najsilnejších v Európe. Mali sme nejakú pechotu, mali sme nejaké tanky, delostrelectvo, ale mali sme špičkové dve zložky armády. No, to je druhá vec, ja keby som bol vtedy náčelník generálneho štábu, tak by to nebolo len tak, že za 2 dní. Ale mali sme dve špičkové zložky armády. Civilnú obranu, možno si pamätáte tí, ktorí ste starší, a protivzdušnú obranu. Dnes je z toho torzo. Nič, proste nič. Dnes sa naša armáda zredukovala na nejaké ozbrojené síly Slovenskej republiky, čo tvorí pár žoldnierov, žoldákov, ktorí ako prvý pôjdu na PN-ku, keď sa niečo zomelie. Žiaľ, je to tak. Keby to nebolo do plaču, tak je to do smiechu. Ja som z vojenskej rodiny. Môj otec bol náčelník roty technického zabezpečenia na letisku Sliač a predtým okresný náčelník civilnej obrany. A na letisku Sliač je naozaj situácia taká, že máme dve bojaschopné stíhačky. Môžu zlietnúť, vo vzduchu sa zraziť a vybavené. Vybavené. Ale, tak ako povedal Milan Uhrík, 80 miliónov eur platíme každý rok do NATO. A odmenou nám je čo? Odmenou nám je vojna medzi členskými štátmi NATO na Cypre, kde sa Turci s Grékmi hlušia už 15 alebo 20 rokov, alebo aj viac. Odmenou nám je to, že vláda, premiér povedal, nedopustí založenie americkej základne na Slovensku. Dnes máme americkú základňu v Bratislave. A vojnu na Ukrajine. Vojnu na Ukrajine, ale to je druhá vec. A chystá sa najväčšia letecká americká základňa v Prešove. To možno viete. Ak nie, bola takáto maličká správa vyšla v médiách, už to potom nerozmazávali. A ľudová strana Slovensko je znova jediná, ktorá hovorí od začiatku, Slovenská republika musí čo najskôr vystúpiť zo zločineckého paktu NATO. Čo najskôr. A musíme obnoviť našu armádu, skutočnú armádu, ktorá bude mať nielen možnosti, ale aj chuť brániť našu republiku. A chceme obnoviť myšlienku bloku neutrality, ktorá tu bola možno pred 20 rokmi, Švajčiarsko, Rakúsko, Slovensko. Keď to mohlo fungovať vtedy, prečo by to nemohlo fungovať aj dnes? Ale ako ste mali možnosť vidieť na tom príklade štúdia tanca, čo vám išlo to video, nič z týchto faktov o tom, čo chceme, nemáte šancu sa dopočuť v médiách. Nič. My preto musíme chodiť takto po okresných mestách, pokúšať sa ľuďom hovoriť pravdu a otvárať oči. A už bude len na vás, ako sa k tomu postavíte. A ja vás chcem poprosiť, nechcem vás poprosiť, ja vás chcem požiadať. Ak si myslíte, že naozaj ešte treba Slovensko zachrániť, ešte je tu tá šanca, ešte to vieme spolu spraviť, oslovte každý vo svojom okolí, vo svojej rodine, vo svojom športovom klube, v škole, v práci, v kostole. 5 ľudí. A uvidíte,
že tá zmena príde. Samozrejme, na začiatok nebudeme mať toľko hlasov, aby sme mohli stavať vládu. Ale budeme mať dosť hlasov na to, aby sme všetky tieto problémy, o ktorých sme dnes hovorili, a riešenia jednoduché, účinné, priamočiare, začali prezentovať, ale nie tu v sále v Ružomberku, keď veľmi peknej, však musí byť pekná, keď ju postavili na podnet Andreja Hlinku, ale aby sme začali tieto veci riešiť na pôde Národnej rady Slovenskej republiky. Lebo je to obrovský rozdiel. A každý problém, ktorý chceme riešiť, si musíme najprv priznať. To máte ako s cigánskou otázkou, že vláda si dodnes nepriznáva, že to je cigánska otázka, cigánsky problém. A potom, keď si ten problém priznáme, tak musíme sa o ňom rozprávať, aby sme vedeli nájsť riešenia. Takže to vieme spraviť, aj keď budeme mať na začiatku len 10%. Ale každý jeden hlas sa počíta, každý jeden hlas môže rozhodnúť o tom, či budeme mať 10 alebo 15, či budeme mať poslancov 15 alebo 20. Každý jeden poslanec, naviac za ľudovú stranu naše Slovensko, je hlas v Národnej rade naviac za obnovenie suverenity Slovenskej republiky. Každý jeden poslanec za našu stranu v Národnej rade naviac je o to silnejší hlas za posilnenie postavenia nás, normálnych ľudí v republike. Za to, aby sme konečne boli my, tí, ktorí sú vo vlastnom štáte na prvom mieste. Aby to boli naše deti, ktorým štát bude financovať ich školu, ich bývanie za peniaze ich rodičov. A nie, že štát zoberie peniaze rodičov a dá to cudzím a deti tých rodičov, ktoré platia, môžu byť na ulici. Veď ktorej matke, povedzte mi, ktorej normálnej, zdravej matke sú bližšie susedové deti ako svoje vlastné? Asi žiadnej. A štát musí byť ako dobrá mama. A potom, keď pomôžeme všetkým svojim, keď pomôžeme aj tým, ktorí sú dnes bezdomovci a dáme prácu všetkým ľuďom, ktorí pracovať chcú, potom sa môžeme starať o druhých. Ale aj to nie je tak, že ich sem budeme volať, môžeme im pomôcť, môžeme poslať potraviny, môžeme poslať, ja neviem, deky alebo čokoľvek, čo treba. Postaviť im tam v Afrike domy. Ale nie ich sem volať a nechať si spustošiť našu krásnu krajinu, zobrať všetko, čo je nám drahé a ešte aj prísť o vlastnú vieru. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a chcem vám ešte povedať takú informáciu, ktorá tiež súvisí s tou blokádou médií proti nám. Náš kandidát, doktor Surmánek, napísal špičkovú knihu o cigánskej otázke. Špičkovú. Je tam čistá pravda, ktorá je ale podaná tak, že na každé tvrdenie je vedecký dôkaz, je to proste vedecky spracované. On sa snažil tie fakty dostať do médií, aby ľudia pochopili, že cigánska otázka je naozaj časovaná bomba a že ak do možno 10-15 rokov túto vec neotočíme, tak potom, keď budeme menšina o vlastnom štáte, si už ani neškrtneme. Nikde mu to neuverejnili. Preto dnes máte exkluzívnu možnosť získať prístupe u dievčat túto knižku. Zoberte si, prečítajte si, hovorte ľuďom pravdu. A uvidíte, že veci na Slovensku sa zmenia. Ďakujem pekne.